Ak by sme sa teda preniesli nejako do tej doby pred tými 30 000 rokmi, tak mamuta by sme určite stretli a nie jedného. Boli tu veľké stáda mamutov a veľké stáda sobov. Ďalej sa tu objavili stáda koní, ale samozrejme tým bežne loveným zvieratom bol zajíc. Hej, ale volať týchto ľudí lovci zajícu nie je asi veľmi dobrodružné. Je to samozrejme archeologický výskum paleolitickej lokality, dá sa povedať tej najslávnejšej zo slávnych paleolitickej lokality u nás, to sú Dolní Viestovnice 1. Tá slávna lokalita, kde pán profesor Karol Absolo našiel v roku 1925 viestovnickou Venuši. Ale my sa tu v podstate nesústredujeme priamo na to sídlište, ale na to, čo ľudia odhadzovali, na to ich odpadište. A našim cieľom je v podstate skúmať tieto skládky, ktoré sú väčšinou tvorené mamutími kostiami. Last one? No, that's okay. That was the same as before. Thanks. Can we measure the charcoal? Okay, 27. Tento výskum má taký širší kontext, prebieha vlastne v rámci veľkého európskeho projektu medzinárodného, to sú ERC, European Research Council, a sú to v podstate najprestížnejšie projekty, ktoré môžu vedci v Európe získať. My máme to šťastie, že sme spoluriešiteľom tohto projektu. Jeho hlavným riešiteľom je kolega Jarek Vilčinský z Poľskej akadémie vied z Ústavu systematiky zvierat. Potom je tu Rakúska akadémia vied, je tu práve univerzita v Exeteri z Veľkej Británie, je tu univerzita v Tübingen a ešte asi ďalšie 2 alebo 3 inštitúcie, neviem, zo Švajčiarska, zo Švédska a ešte z Nemecka. Vieš, ten vlk sa už zobral, tá čelist. To je naozaj krásny veľký vlk. S takým by sa človek nechcel stretnúť. Alebo so smečkou takýchto vlkov. To je asi nie je sranda. Uloviť takéto šelmy, to chce nielen znalosť lovu a znalosť toho zvieraťa, ale aj kúráž a odvahu. Na zajíce stačí jeden človek, ale na taký lov mamuta treba naozaj organizovanú skupinu, ktorá má presne stanovenú stratégiu, čo kto kde bude stáť, kto oddelí ktorého jedinca od stáda a zaženie ho do nejakej pre mamuta nepriaznivej nejakej polohy, kde sa nemôže veľmi dobre hýbať a tak ďalej a tak ďalej. Takže naozaj to chce veľkú skupinu, určite minimálne aspoň 50 lovcov, ktorí sa na tom podielajú. A práve takéto stretnutia, asi týchto rodín určite vlastne boli doprevádzané aj práve ďalšími rituálmi. Ja si to tak predstavujem osobne, ako keď sa robia dnešné ako hony, ako lovecké, tak nejaký ten obrad predtým, má to presne stanovené pravidlá a je to samozrejme potom doprevádzané nejakou oslavou ako toho honu a toho úspešného lovu. A to nám práve tu nás aj generuje taký ten symbolizmus, ktorý my tu v tej kultúre máme. Máme tu na veľa symbolických predmetov, máme tu na rituálne hroby na tých sídliskách. No vesnice to určite neboli pred 30 000 rokmi. My si tých ľudí musíme predstaviť tým, že sledovali vlastne pohyb tých stád, a vlastne dá sa povedať, ako keby doprevádzali tie stáda, tak si to skôr musíme predstaviť ako také v podstate krátkodobé tábory. Asi najlepšie si predstaviť také indiánske típy, takže museli to byť skladné vlastne obydlia, ktoré sa dajú prenášať. Taká bežná skupina sa mohla zostávať, z niekoľkých rodín, myslíme napríklad nejakú trojgeneračnú rodinu, tak si predstavte nejakých 50 alebo 100 ľudí, ktorí ako sa mohli niekde na tom mieste zastaviť. My sme sa pre túto lokalitu, alebo pre výskum tejto lokality v rámci tohto ERC projektu rozhodli práve preto, pretože má veľmi bohatú históriu. Je to jedna z najznámejších paleolitických lokalít u nás a práve na tejto lokalite bola objavená už aj počas výskumov Karla Absolona časť mamutiek skládky.
a potom v plnej šírke vlastne bola dokopaná tá skládka v roku 1966 a 68. Samozrejme tá veda sa posunula už aj od tých 60. rokov, takže dneska môžeme robiť analýzy, ktoré pred 60 rokmi nebolo možné robiť, hej, takže môžeme tie kosti podrobiť genetickým analýzám izotopov, presnejšiemu datovaniu, rôznym chemickým analýzam, hej, môžeme uplatniť ďalšie metódy datovania a porovnávať tak práve ako rôzne polohy. A práve na základe toho sa snažíme dopátrať, ako sa tie skládky formovali, možno nájsť aj v tom celom taký nejaký vzťah medzi práve tými lovcami a tými mamutimi stádami, ako vzájomne interreagovali, hej, alebo ako prebiehalo súžitie práve ľudí a mamutov. A samozrejme projekt sa snaží potom vysvetliť, čo sa s tou obrovskou populáciou mamutov vlastne tu v Európe stalo. Je to aj dôležitá otázka, ktorá sa snaží objasniť práve vývoj, alebo dá sa povedať vymiznutie mamutov v Európe.